Neviem, ale s terapeutom sa budeme rozprávať aj o chvíľu. A začneme to práve touto ukážkou, pretože práve v roku 1979 robil pre divákov slovenskej televízie psychoporadňu Ladislav Chudík v relácii Škola rodičov a riešil zapeklité situácie. Napríklad aj rušenie pivničných klubovní deťom. My sme to mohli do zajtra všetko upratať. Ja pivnicu potrebujem hneď teraz. Čo to máš za hlave? Mama, ja tu pracujem sám. A čo ty? Som sa načakala. Aj 3 roky. Mama, ty... Pivnicu potrebovala hneď, demolovala ju a odvtedy je prázdna. Kto o tom, čo dokáže nesprávne zvolená komunikácia narobiť vo vzťahoch nielen medzi rodičmi a deťmi, vie svoje aj náš dnešný hosť. Je ním uznávaný neuropsychológ a neurovedec Robert Krause. A dnes sa s ním porozprávame o ľudskej náture. Prichádza Robert Krause. Tak príjemný dobrý večer, vítajte v Hite roka. Na úvod sa porozprávame o tej dokrutke, ktorú sme videli. Tak čo dokáže v tom vzťahu rodič-dieťa urobiť niečo takéto? No tak mnohokrát my máme možnosť registrovať, že dieťa je odrazom svojho rodiča a často ho zrkadlí. My máme v čele, to znamená v čelovej časti, zrkadlové neuróny a práve oni sú zodpovedné za to, ako zrkadlíme správanie druhých. Ja keď teraz začnem zývať, tak aj naši diváci, je vysoká pravdepodobnosť, začnú zývať. Ja keď začnem napríklad po vás kričať, je vysoká pravdepodobnosť, že aj váš mozog upraví tonalitu a začnete po mne kričať naspäť. Takže často sme svedkami toho, že deti vlastne len zrkadlia svojich rodičov a rodičia niekedy využívajú také komunikačné vstupy, ako napríklad zavri si ústa a jedz. Čo je taký komunikačný vstup, kde ako keby to dieťa nedokáže úplne až tak pochopiť, čo vlastne má robiť. Dospelý mozog tomu rozumie. Pri jedle sa nemá rozprávať, inými slovami, keď si pri stole jedz, prestaň rozprávať. Lenže keď detskému mozgu dávame také pokyny, ako napríklad nebež, netoč sa, nekrič, tak je to ako keby ja vám teraz poviem. Najbližších 5 sekúnd sa nesústrete na dýchanie. Iba teraz 5 sekúnd. V momente sa začíname sústrediť na dýchanie, takže také tie kontra pokyny pre mozog, kde je predponan na E, často detský mozog si mi nevie pracovať. Neuveriteľné. Pre deti je vraj najdôležitejší ten vývoj v prvých 3 rokoch života. Prečo je to tak? Vy ste o detskom mozgu napísali 3 knihy. Prečo je taký rozdiel medzi tým detským a dospeláckým mozgom? My keď sa narodíme, keď to tak preženiem, tak sa narodíme ako taký polotovar. To znamená, potrebujeme ľudí k tomu, aby optimálnym spôsobom mozog dokázal dozrievať. Zebra sa narodí a do pár hodín sa dokáže postaviť na nohy a bežať. Nám trvá približne 1 rok, kým ako tak sa dokážeme postaviť, začneme sa hýbať ďalšie 2 roky, kým dokážeme naformulovať myšlienky tak, aby boli ešte viac zrozumiteľné. No a niekedy približne až tak 30 rokov nám trvá, kým sa dokážeme sami o seba postarať. Aj keď mi jedna klientka raz povedala, že môjmu mužovi to asi trvá trošku dlhšie. Takže ono to závisí samozrejme od situácie. A detský mozog neustále dozrieva. Dozrievajú časti najmä čelové, preto je dieťa spočiatku veľmi pudové, egocentrické v noci. Keď je napríklad hladné, tak si nepovie, že mamina spí. Nechám ju vyspať a ráno sa najem, proste začne kričať, začne si pýtať, aby mu uspokojila tú samotnú potrebu. V dnešnej dobe už vieme, v ktorom mesiaci napríklad dieťa plače, akým spôsobom plače. Vieme určitým spôsobom akoby identifikovať, že či je to spôsobené neurochemicky, alebo napríklad takzvanou nadmernou stimuláciou, lebo keď je malé dieťa, doslova, že malé a každý mu kýva, hladká ho, tak je prepodnecované. Predstavte si, že ležíme na posteli a ľudia k nám budú chodiť a budú nám iba kývať, robiť grimasy, tak je vysoko pravdepodobné, že asi večer nám z toho nebude až tak dobre. Neuveriteľné. Musíte to naučiť nás, vy to všetko viete, ale ľudia to potrebujú vedieť. Tak napríklad, ja tiež mám 2 deti, vy máte 2 dcéry. Ako ste pristúpili k tomu, možno vedci v tom úplne tiež nemajú jasno, že či je dôležité vyrastať, ja neviem, do 6 rokov v prítomnosti rodičov, alebo či tie deti potrebujú vyrastať v kolektíve v škôlke? No deti v prvom rade potrebujú rodičov, ale rodičia často chcú, aby ich deti všetko mali, preto veľa pracujú a zistia, že vlastne vo finále vďaka tej práce ich deti skoro všetko majú a jediné, čo im chýba, sú rodičia.
A dieťa potrebuje fyzickú a mentálnu blízkosť rodiča. To je taká prvotná povinnosť rodiča, aby bol fyzicky a mentálne prítomný. A to sú akoby také mechanizmy, na ktoré my niekedy v dobe digitálnej zabúdame a myslíme si, že keď deťom dáme veľké množstvo krúžkov a keď budú mať veľké množstvo opatrovateľov, tak to nahradí tú rolu rodiča. Ale nenahradí. Aj dnes ešte mnohí rodičia berú ako keby za vizitku dobrej výchovy to, že dieťa je poslušné. Je to potrebné pre dieťa mať nejakú poslušnosť a plniť naše želanie? Mnohokrát rodičia riešia to, čo si kto pomyslí, keď to dieťa sa mi hodí o zem napríklad v nákupnom centre. Ja tvrdím, že prestaňme riešiť, čo si kto pomyslí. Ľudia si budú vždy niečo myslieť. Konec koncov je to funkciou nášho mozgu. Jedine človek dokáže premýšľať nad tým, ako rozmýšľa. Takže nejde ani tak o to, či dieťa je poslušné alebo nie je poslušné, lebo dieťa sa učí z reakcie rodiča na to, čo robí. Čo napríklad dieťa sa hodí o zem alebo začne búchať, začne kričať a ten detský mozog pozoruje, ako na to vlastne rodič zareaguje. Čiže my sa učíme z reakcií rodiča a mnohokrát sa môže stať, že napríklad dieťa zrkadlí potom rodiča a rodič je z toho prekvapený, či v pozitívnom alebo negatívnom slova zmysle, závisí od toho, aký vzor poskytol. No a rodič vedie vzorom. Spomínam, keď som pracoval ešte v ambulancii v rámci špecializácie, tak bola jedna mamička, ktorá mi povedala, že viete, pán doktor, moje dieťa vôbec neposlúcha, vôbec ma nepočúva. A ja som jej povedal, že buďte v pohode, lebo stále vás sleduje a pozoruje. Čiže niekedy dieťa nepotrebuje to, aby sme rozprávali k nemu, ale aby sme sa rozprávali s ním. To je strašne také pekné, ale ja inak nechápem, ako tebe funguje tvoj mozog, lebo to je podľa mňa niečo nadprirodzené. Ako ty to vieš vždy takto sústredene všetko. Ale moje deti majú na toto výbornú odpoveď, keď im niekto povie, že a poslúchaj maminku. A im povie, že poslúchať ma peznie dieťa. A ja som vždy taká pyšná až do momentu, keď od nich nechcem, aby poslúchali, samozrejme. Ale viac ma desí to, že ma celý deň pozorujú a potom to opakujú. Tak, si začnem dávať pozor. Lebo dieťa nesleduje až tak to, čo rodič hovorí, ale to, čo rodič robí. A to je presne to, že my slovom často komunikujeme niečo iné, ako činom. A to znamená, slovom komunikujeme, chod z toho tabletu preč a hovorí to rodič, ktorý je na telefóne. Sa pozerá do telefónu. No? A toto je presne na tom niekedy tak alarmujúce, že sme začali žiť nie spolu, ale vedľa seba. Zdieľame fyzickú prítomnosť, ale mentálnu vzdialenosť. V dnešnej dobe, vďaka telefónu, vieme, čo sa odohráva na opačnej strane zemegule. A často nevieme, čo sa odohráva v hlave človeka, s ktorým v noci zaspávame. A to je doslova absurdné, že sme sa prispôsobili a dali digitálnej dobe takú moc. Toto tesať do kameňa, dámy a páni. Poďme ku vzťahom. Pandémia ukázala, aké krehké vedia byť vzťahy a ľudia sa vlastne začali ako keby znovu spoznávať. Tak akým spôsobom by mal vyzerať, ako má vyzerať zdravý vzťah medzi dvoma ľuďmi? Ja to často hovorím, ľudia sa boja toho, že hádame sa a to vzťahu ubližuje. Lenže konflikt ako taký vzťah má možnosť prehlbiť. Lebo ja spoznám videnie druhej strany, spoznám to, ako ona na danou situáciu uvažuje, lenže ľudia sa nehádajú, ľudia bojujú. Príde manžel neskôr domov, ako sa dohodol, otvorí dvere a žena napríklad mu povie niečo, čo on neočakáva, že si presne ako tvoj otec. Nikdy nedodržíš to, na čom sa dohodneme. A ako zareaguje manžel, povie, hej, v tomto máš pravdu, uznávam, že toto som si asi od neho prebral. Nie, povie tá práva, zase hysterčíš ako tvoja mama. A už v tom danom bode neriešime konflikt, že prečo mešká, už začíname bojovať, zatiahneme deti. No poď povedať otcovi, kedy si ho videla, že prišiel domov pred 6:00, poď mu to povedať. A ako zareaguje otec? Prizná si, že hej, to je pravda, teraz som bol viac pracovne vyťažený, v tomto máš 100% pravdu. Povie, no ale niekto musí zarábať. To nie je len tak doma sedieť, kupovať si kabelčičky, malovať sa. A na to, že na čo povie, ja aj tak ty hovoríš, že zarábaš. Teraz divákov a diváčov hovorí, poď sa pozrieť, hovoria o nás. No, a to je tá posledná reakcia, ktorú potom tá žena tomu mužovi povie, keď zarába, že ja ty hovoríš, že zarábaš. Tak sa pozri na suseda Miša, ten zarába. Čiže ja to stále tvrdím, že to, aké vzťahy máme s druhými ľuďmi, je len odrazom toho, aký vzťah máme sami so sebou. To znamená, ak ja dokážem rešpektovať seba, tak viem rešpektovať druhú stranu. Ja to tak ľuďom často hovorím, že čo chcete, to dajte. Chcete lásku, dajte lásku. Chceš rozhovor, daj rozhovor, lenže ľudia povedia nie. Nech on začne. A ja to uvádzam na takej metafore. Tak si predstav, že prídeš k piecke a povieš jej, piecka, daj mi prosím teplo. A piecka povie, daj mi drevo. A ja poviem, no určite. Najprv mi daj teplo, potom ti dám drevo. Otázka, zakúrili by sme si? Nie. A s týmto ľudia súhlasia. A keď poviem, tak keď chceš rozhovor, tak začni rozhovorom. Je vysoká šanca, že ten partner sa nejakým spôsobom spočiatku pridá, možno nie
takým, akým očakávame, ale je dôležité vybrať si správne miesto na rozhovor a najmä ako keby viesť plnohodnotné rozhovory, lenže v dnešnej dobe sa ľudia rozprávajú nie s druhými, ale sami so sebou. Ja sa rozprávam s vami, vy ma nepočúvate, už si pripravujete, čo mi na to poviete. Vy? Ako ukážka. A to sa vlastne stane, že vy, keď ma nepočúvate, tak už máte pripravenú verziu, začnete mi ju hovoriť a ja sa necítim vypočutý, tak vás nepočúvam, už si pripravujem, ako vám to inak poviem. Vy skončíte, ja vám poviem tú svoju verziu, vy sa cítite nevypočutí, nepočúvate ma a prebieha dialog hluchých. To znamená, ľudia sa rozprávajú, ale nie medzi sebou, každý sám so sebou v myšlienkach. No túto otázku som teda nechcel dať, tu som nemal pripravenú. A tá sa zrodila práve teraz. Teraz si ľudia doma pri televíznych obrazovkách povedia presne toto, čo poviem teraz. No ja by som chcel vidieť tvoje deti a ako to máš ty doma so svojou ženou. Ste taký dokonalý človek a máte to naozaj perfektné, presne ako to píšete v tých knihách, alebo aj vy dokážete zlyhať? Slovo zlyhať ja mám rád, keď je tak preramcované, učiť sa. A ja sa dokážem ako keby v procese nadobúdania vedomosti učiť. A áno, aj s mojou manželkou sme sa potrebovali určitým spôsobom spoznať, takže sme sa hádali, chceli sme sa rozísť. Bolo to niekedy také veľmi ako keby plné rôznych emócií, aj tých bojov, ktoré som spomenul. Dobrá správa je, že nie sme strom, to znamená, vieme sa aj hýbať dopredu, nemusíme len ako keby ráz a stať. Čiže posunuli sme sa v tom aj my a keď niekto mi povie, že ty tak pôsobíš dokonale, že všetko ako keby vyzerá tak super, predstav si, že pre teba na stôl dám cukor a sol. Oni sa zdajú ako rovnaké produkty, ale príchuť je odlišná. A preto aj keď niekoho vidíme, kto vyzerá dokonalo, možno vidíme cukor, ale možno v skutočnosti je tam sol. Ja milujem, keď psychológovia nezvládajú veci. Milujem, hovorte o tom veľa. Pritom k deťom treba pristupovať otvorene, spontánne, kľudne. Ešte raz ti nájdem v aktovke cigarety, za trest ideš spať bez koňaku. Každopádne ďakujeme veľmi pekne za to, že sme sa mohli vlastne niečo dozvedieť a že aj toto je dôležitá práca, ktorá nám všetkým dokáže pomôcť a že všetko má riešenie. Len sa toho netreba vôbec báť a možno sa len treba opýtať správnych ľudí a možno čítať tie iné knihy. Ďakujeme veľmi pekne, že hosťom Hitu roka dnes bol neuropsychológ a neurovedec Robert Krause.